Ahojte, dnes sa nachádzame v prístave, kde si ukážeme, ako loďku vyčistiť od riaza od vodného kameňa, plus si ukážeme loďku ako celok, ako v nej mám rozložené veci a ako vlastne moja loďka vyzerá. Loďku som si vybral, najskôr si ju pekne vyvapkujem, potom nejaké detailingy, mám so sebou aj nejaké prípravky, ktoré si neskôr ukážeme a poďme do toho. Odstraňovač zelených povlakov, rias, štandardný prípravok, dáme si to len do rozprašovača. Postriekame to na všetky riasy, ktoré sú momentálne na loďke. Necháme to chvíľu pôsobiť a uvidíme, snáď sa nám podarí niečo odstrániť s vápkou a uvoľniť trochu tú riasu. Niektoré sú naozaj dlhé, tak poďme ich dať dole. Keď sme si odstránili na hrubo riasu, kde určite sa na loďku toto leto chystám dať antifoulingový náter, ktorý nám vlastne pomôže pri týchto riasách, alebo mali by sa tie riasy menej chytať, mali by sa ľahšie umývať. Teraz prichádza na rad ten spomínaný detailing. Každý, kto má na loďke nejakú tú železnú časť alebo nejaké časti, ktoré prichádzajú do kontaktu s vodou, chytá sa na nich často vodný kameň. Používam obyčajný kuchynský odstraňovač vodného kameňa, kde vlastne si ho nastriekame na všetky tie časti, na ktorých vidíme vodný kameň a z ktorých ho chceme dať preč. A neskôr jemnou kefkou s jemným vlasom vlastne len votrieme ten prípravok dovnútra, necháme ho chvíľu pôsobiť, umieme vodou a tá loď je krásne potom čistá a naozaj je vidno veľké rozdiely. Ako si môžete všimnúť, tak na loďke máme veľmi veľa úložných priestorov, kde vlastne môžeme začať úložným priestorom na udice, kde si úplne spokojne vieme dať 6 udíc rozložených až do dĺžky 2,40 m. Udice sú stabilne uložené, nakoľko máme pekne penou vypolstrované priestory, do ktorých vlastne vkladáme až po posledné očko udicu. Zachytávajú sa potom na rúčke na takýchto klasických, kaprári to určite dobre poznajú, na týchto úchytoch. V tejto časti mám uloženú vlastne batériu, ktorá mi napája rádio a všetky elektronické okruhy v lodi. Okrem sonaru a motora, ktorý má vlastne vlastnú štartovaciu batériu. Je to taký ten safety mode, ktorý za každých okolností musí fungovať. Táto batéria mi napája predný elektromotor a zástrčky, ktoré sú v lodi. Je to 140 Ah baterka, kde naozaj na niekoľko dní lovu mi to naozaj dokáže vystačiť. V tejto časti mám vždycky uloženú moju live sondu a náhradné navijáky, prípadne náhradné sondy, ak idem niekde na dlhšie. V prednej časti mám uložené mooringové laná, kotvy a nejaký ten prší plášť. Takisto si tam odkladám vlastne plachtu, ktorou si zakrývam celú loď. A mám ich poistené, tie úložné priestory mám poistené takými sprúžinovými zatváračmi, kde vlastne on nejde zavrieť, kým ho nesklopíte. Potom to je super. Mne to príde oveľa lepšia varianta ako hydraulické sklápače, nakoľko je to naozaj pevnejšie, ani pri väčších otrasoch na vode, keď potrebujete mať otvorený ten úložný priestor, sa vám nezavrie. Vlastne presunieme sa do zadnej časti lode, kde je ďalšia montážna platňa na uchytenie tejto stoličky. Vzadu máme dva veľké úložné priestory, z ktorých tento priestor je vlastne live well. Je to priestor, ktorý viem zaplniť vodou v prípade, ak by som chcel nejakú rybu prechovávať živú a dokážem tú vodu vlastne vymieňať, filtrovať. To je takisto výborná vec, keď idete niekde na dlhšie, tak ako sa chystáme tento víkend. Jednoducho to naplním ľadom, dáme si tam potraviny, dáme si tam nápoje, ktoré chceme, aby boli v chlade a naozaj vydrží to. Je to vynikajúca vec, myslím si, že každý rýbar to vie oceniť. V tejto časti mám svoje nástrahy na túto v strede. Vlastne mám štartovaciu batériu a všetky ostatné bilge pumpy a tak ďalej. Je k nim jednoduchý prístup. Takisto stojany na udice a tuto je už ovládanie na live well. Na túto celú prepážku zaplniteľnú vodou. Toto sú tie spomínané úchyty, ktoré mi vlastne držia celé priestory otvorené a dajú sa pohodlne zavrieť a zamknúť. Teraz sa už nachádzame v kokpite, z ktorého sa to celé riadi. Páka, ktorou vlastne pridávam plyn. Nemám ovládanie nohou, nakoľko mi to nebolo nikdy treba.
Tuto sú všetky ovládanie na elektroniku, svetlá, pozičné svetlá, bilge pumpy a všetky iné potrebné veci. Predo mnou sonar Humminbird, ktorý veľmi dobre komunikuje s prednou kotvou. Taktiež ho mám spojený, spárovaný s telefónom. Vždy, keď niečo potrebujem, dokážem to ovládať cez telefón. Vedľa rádio, pod konzolami sa vlastne nachádzajú ďalšie úložné priestory. Momentálne jazdím na laminátovej lodi, ktorá mi maximálne vyhovuje a neplánujem zatiaľ prechádzať na hliníkovú. Veľmi rád by som chcel skúsiť ale nové lode od tohto výrobcu, ten, ktorý vyrobil aj túto loďku. Túto loďku som nekupoval novú, kupoval som ju vlastne od Jana Grofa z Rybačka na Dunaji, ktorý robí takisto vynikajúceho sprievodcu na Dunaji a venuje sa tomu už dlhé roky. A má tú loď zostavenú naozaj tak, že keď k tej loďke prídem, tak do 3 minút viem vyrážať na vodu. Naozaj všetko je spravené jednoducho, rýchlo, spoľahlivo. Naozaj nemám tej lodi čo vytknúť, je to veľmi dôležité aj pre vás. Ak by ste chceli s niečím poradiť, veľmi rád vám poradím. Ako mám čo, nejaké detaily, ktoré som nestihol spomenúť na tejto loďke, respektíve ktoré som nepovedal, kľudne sa ma spýtajte. Veľmi rád vám poradím, lebo je to dôležité. Je dôležité mať loďku pripravenú na rybolov, keď ste rybári.